Dnešné video začína presne tu na tomto mieste, aj keď už sme v podstate skoro na konci dňa, ale ja to takto retrospektívne začnem. Ak by ste sa čudovali, kde som a prečo mám na hlave natiahnutý ten zelený kondom, tak je to presne preto, lebo sme v snehu. A dôvod, prečo sme v snehu, je preto, pretože tu máme auto, ktoré muselo prísť do tohto prostredia, aby sme ho vytestovali na maximum. Je toto Gčko nové čierne. Dúfam, že takéto auto nemusím nikomu predstavovať. V8 Twin Turbo 4,0 G63 585 koní, uzavierky, diferenciálov, všetko, čo len môžete od tohto auta chcieť. Ja tu dnes nie som sám, ale mám tu dve extrémne luxusné kolegyne, ktoré sedia na tomto snežnom skutri. Tieto dve vznešené mladé dámy, tento snežný skúter a Gčko sme tu niekde úplne v horách, ako vidíte, tak toto tu vyzerá. Čo sa bude diať teraz, je, že pôjdeme zakvačiť tento snežný skúter na lano za toto Gčko a budeme tu robiť salta. Takže ak to chcete vidieť, tak musíte toto video dopozerať do konca. A teraz sa toto video môže začať. Pua! Jedna z vecí, ktoré sa človek nikdy v G63 AMGčku nevyhne, je čas na pumpe, pretože ako vidíte, to auto má nejakých 580 koní. Auto, čo má 580 koní a dve turba, vždy zožere veľa benzínu. Máme plnú. Zastavili sme sa tu ešte potravinách kúpiť niečo, ja mám hlad, máme balóny, tu sú už Valentín. Inak ste si všimli, že už Valentín sa tu propaguje všade silno? Cítite tú lásku v sebe? Páči sa ti. Musíš zaplatiť niečo. No tak máte všetko? Nie. Počúvaj, to čo to? To vyzerá jak... To je sumo mandarín. To vyzerá, jak by to malo chorobu nejakú. Ty si mi to dal? Ja som ti to nedal. Ja mám pocit, ako keby som bol von s dvoma malými deťmi. Musím na vás pozor dávať. Katka. Čo moje? Doprava. Nechaj to. Žiadne hračky. Výborne, vegánske jedlo. Vegánske. No to je presne to, čo ja nechcem. Čiže musím ísť opačným smerom. Kde si? Také mŕtvoly to tam chceš? Tam si kurča padli za vlas. Ale počúvaj, ale on mi potvrdil, že tie, on. Tieto konkrétne kury umreli šťastné. Takže, lebo oni... Takže mali dobrý život. Tak on tam bol, keď zabil. Tak on vyzerá, že sám zabil, keď sa na neho pozriem. Čiže sa pozrie, aké má vlasy. On je vegánka už 20 rokov. Takže už toho klepe. No vezmi to. Daj mi to. No jasný. Thank you. Chce mi na záchod? Kto zás? Ja dve hnačkovité šelmy. Ja som našťastie už pekne vyprdel v autínku. No čo, Kati, si ready? Poďme, zaplatíme. My sme ešte nikam sa nedostali, ja viem, ja už nie, lebo chcem ísť už do snehu, vieš. Však aj ja. No tak poď. Však tak. Zdržuješ. Ja? Či Adel? Ty. Počkaj. No vody daj do kufra. Daj na zadnú sedačku, aby sme to mohli dočiahnuť, vieš, keď budete ma otravovať. No ja chcem teraz si dať trochu z tohto, lebo mám fakt hlad. Tak si udej pičknik. Pičknik. Ty! Takto tu vyzerá ten pičknik v kufri. Praclík, humus, kurča, zemiaky a výbava do snehu. Tak dobre, hele, teďka si ideme udiať tady malej... Tu v kufri? Však a kam chceš žiť? Na zem? To máš takovej luxus, ktorý máš. Luxusný zádok svoj. Vidíte moju pracku? Zbraň medzi nohami, ktorá je stále nabitá. Tak ideme na to. Takto tu vyzerá Mercedesík. No čo dámy? Aký máte zatiaľ dojem zo všetkého? Už chceš byť v snehu? Hej, už chcem mrznúť. Hodinu sme zatiaľ šli sem. Ideme tam hore do kopcov niekam. Trošku to prevetrať. Vyskúšať všetky tie systémy, čo v tom aute sú. A potom si ukážeme aj to auto bližšie. Ale kde sa tu fotia? No jasné. A nespadne to? Nespadne nič, neboj. Máš tam prst, otoč si to na... Tak, presne. Auto si ani neprdne, jak nič. Poďme do toho snehu. Vychádzame zas do civilizácie. Plný plyn? Jedem. Máme ešte benzín. Ale príjemne to jazdia. Prázdna cesta, kopce. Auto si len zabrúči. Ženie sa vpred, ruky hore, cicky von, klasika. Katka už je smutná, ona chce vidieť sneh. Je to špatne na tej zadnej sedačke, z tej rýchlosti, tak sa len tak držím, víš? Za
za chvíľu budeme v snehu. Tak toto tu vyzerá vo Wrightwoode. My tu zastavíme niekde, aby sa dámy vycíkali a dáme si kávu. Lebo dámy necíkajú za křovím, ale iba kadibudke originál. A jak sa řekne kadibudka slovenské? Hajzel. Ne, kadibudka. Jak sa řekne kadibudka? Ako taká, čo máš vonku? Áno, dřevěná kadibudka. No, drevený, kuchyňa. Drevený záchodník. Brloch hnačkovitej Xiaomi. Takže my ideme tu do Deli Liquor a Katka pôjde do toho brlohu hnačkovitej Xiaomi. Myslím, že tady bude nieco. Vypustiť zo seba tú hnačkovitú Xiaomi. Ja len cikáť. Normálne tu zmeníme abecedu Slovensko-Česku. Dúfam, že to moja mama nebude sledovať. Mami, ospravedlňujem sa. Ja mám mami, tati, segro, bracho, áno. Taky všem sa ospravedlňujú. Takéto kamery tu máme v aute, čiže viete presne, kde, kto, skade, ako. V ptáčej perspektívy, toto je presne ten záber. Si predstavte, že ste vták a letíte vo vzduchu a dole je človek, ktorý vás sere. A vy sa pozriete takto z tej ptáčej perspektívy a tam je ten človek, a teraz si predstavte, taký sokol letí 250 km za hodinu a on v tej rýchlosti musí vedieť hnačku pustiť tak smerom, že zráta všetky tie preťaženia a ten vietor, jak fúka, aby on trafil potom toho dotyčného rovno do oka. Mne sa to permanentne stalo, oni mi vždy v Prahe do zmrzliny srali. Ja keď som takto s kornutkom zmrzliny išiel v Prahe po ulici, tak kým som sa takto otočil a naspäť, tak už som mal hovno z toho holuba načapované na zmrzline. Ale ja som si to všimol až vtedy, keď som polovicu z toho odkusol. Takže to sú tie pražské holuby. A toto je ich perspektíva. To som ja to zmrzlinou v ruke tam. Perspektíva holuba. Perspektíva. To je názov vlogu. Perspektíva holuba. 3, 2, 1, 100% nad influencia. Test Gečka pokračuje. Gečkový zvuk dverí. Kľúčka inak, plast jednoduchý. Keď sa pozrieme na kvalitu spracovania, chcem vám ukázať jednu vec tuto v kufri. Kľúčky, oči sa nevyjadrujeme. Dáte 200 000 za auto, 6 miliónov českých korun, či koľko to je? 5. A takto sa vám tu kvedla tento knoflík plastový. A ešte sa pozrite, o tej kľúčke ani nevravím, toto v Dacii je lepšia, ale pozrite sa tu na ten stitching na opierkach týchto zadných, jaké to je krivé. Tu si to veľa ľudí nevšíma, ale sedíme v nemeckom luxusnom aute za 200 000 dolárov. Toto auto tu stalo 200 000 a takéto tu je krivé. V Porsche, v Audi by to tak nebolo. Ja viem, že sťažovať sa o tomto nemá veľmi význam, lebo to je tak, jak sa teraz auta v týchto moderných dobách robia, ale jak vravím, v Porsche by ten stitching aj tu bol úplne perfektne rovný. Tuto vyzerá, aký by to nejaký ty vole slepý Korejec na dôchodku šiel. To je rok 2020. No a my ideme ďalej. OK, poďme na to. Kde sú tie dve čarodejnice? Sú vnútri asi a čarujú. Čári, mári, ja vám vyčarím úsmev na kári. Uj. Kaj sú tie dve parnokopytničky? Či neparnokopytničky? No, ja ich nájdem, nebojte sa, ja ich nájdem. Sne, pozrite sa, keď sa takto pozrieme, tak je nás tu 5 kôz. Dve, dve a jedna. Že otvorím auto. Končíte taký mokrý sníh úplne. Ale však my ideme vyššie. A dom dál, Boušu. Konečne sme to zapli do normálneho držiaka, že tu nemusím ten telefón v ruke držať jak dilinokar obecný. Práve sme mali takú debatu o tom, navrhla ju samozrejme Katka, ako ten vodca svorky, že aké je najľubozvučnejšie české slovo, a to bude slovo, ktoré Adel bude veľmi dobre poznať, som si istý. To slovo samozrejme je nič iné než poštieváček. Adel, poštieváček. To Daisy by mohli ste nejakého nového psa vzieť k Daisy a ten by sa volal poštieváček. Poštieváček a Daisy. Aj keď poštieváček je také lepšie meno. To nejaké ptáčka, ptáček poštieváček. Nie, to skôr pre nejakého křiečka. Křeček poštieváček. Tu je ten nadržaný křeček, ktále sa nadhonieva po ránu. Sa zobudíme na to, že tu škripe to kolečko. Keď ste za Benu štafetu, si predstavuje, že ide za sviňami. A čo sa stane, keď křeček dostane krč? Krč, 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 krček. Krček je v křeči? Adel. Křeček je v křeči, no. 333 křepeliček přiletělo přes 333 čeho. Stačí vyšťavit ten jeden poštěváček, to je to jediné, čo my potřebujeme tu v tomto našem ľubozvučnom jazykovom okienku. A tak jak se to řekne po slovensky? Klitoris. Tak to se řekne i česky. A čo je potom poštěváček? Klitoris. Tak to zní jak nějaká použitá ponožka, která se nedá odšťavit. Že? Neodšťaviteľná fusakla, a.k.a. poštěváček. Ježe, úplne je bolí líce. Keď rodičia idú znovu s detskom novorodením vonku na prechádzku, daj mu tie dva poštievačky na nohy, než je prechladne. Ježe,
dávat do paroží, budeš myslet, že mu dávat. Do těch dvou poštěváčkou? Pojďme po této cestě trošku ďalej a ďalej a ďalej a potom odbočíme ještě doprava a pojďme ještě vyšší a vyšší a vyšší. A tam je taká meteorologická stanica tajná, vojenská, ale já vím cestu k něj. Sektor 57. A potom si konečně něco povíme víc o tomto majestátnom autě. Já už chcem skočit do sněhu. Stále jsme si nič nepovedali o autě, jako plyně v tom autě čas celkom dobré, jsme tu už 2 hodiny. 3. Pozrite sa hlavne na tú krajinu teraz, kde sme. Wow. A my urobíme to, že ja to zapnem do toho športového režimu Sport Plus. Nech nám tu trošku zabručí, máme výfuk otvorený a stiahneme si aj okna, nech počujeme trošku aj to auto. A cítime ten čerstvý. Zima! Paráda. Čak máš tam vyhrievanie sedaček, tak si to zapni. Jak je to odhrnutý ten sneh na boku? Hele, ale zavri mi to okno. Čak ty si ho môžeš zavrieť? Nemôžem, mám to okno. Aha, počkaj, počkaj. Teraz? Však budem nemocný. Ale jak si to zabručí, to gejčko? Tak je vrhla. Jak ten šerk ešte do toho jede, že? No, auto chcelo ísť trošinku do driftu, ale samozrejme ESPčko to zastavilo. Ale myslím, že toto je nádherné prostredie na takéto auto. Tak. Tam už ďalší plný plyn. Vstup je tady. Kati? No? Jaké to je tam vzadu? Ale mne sa toto páči, ten múr, jaký tu je odhrnutý. To je super. Ale klouží sa to na tom štierku. Tak auto predsa len s nami dnu má skoro 3 tony, ale zatáča to, aha tu. Tak, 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 trošku, teraz ten človek plný. Ale ide to, ty vole. Máme trošku tu do sniežiku. A. Ale to i nezapadne. Nezapadne. Alebo už jsme možno zapadli. Já mám doma dítě. Ale dítě. Kterému se musím vrátit. Ale dítě. Dítě má preda. Já jdu skočit do sněhu. Dítě má preda. Jste chceli být sněhu, tak jste v sněhu. Jaj, tak pojďme von. Ale jakože hluboké je to tu dost. Čo? Já jsem aj vypadl. Aj zapadl, aj vypadl. Tak pojďte von, jsme už tu. Jdeme se obléct do zimného, jdeme si to začít užívat. Tu někde musíme vyzkoušet, kdy se na těchto letních Pirelli gumách toto gečko dostane. Ale auto vyzerá brutálně, jako tyto gečka nové. Mám strašně rád, to je aj důvod, proč se na nich stále, aj po 2 rokoch, co jsou v predaji, stále musí čekat a objednávat. Někdy rok, rok a půlky vám dodají vaše auto a platí se stále prémium. Tu je to jakože dost hluboké toto koleso, ale já zkusím to tu tak nějak prejsť. Ale víš čo? My máme ještě jeden trik v rukávě, tu zavěrku diferenciálu. Výborně. Tak jak? Tie uzavierky nás dostali von, dali sme to do low range, čo znamená, že redukcia. Zapli sme prednú aj zadnú uzavierku. A to je to na tom aute, že aj keď je takéto luxusné auto, tak vnútri je to stále G-čko. Terénny offroad so všetkými tými systémami a to nás presne dostalo teraz z tejto cesty von. Treba vypnúť ABS, treba vypnúť stabilizáciu, zapnúť uzavierky, to znamená, že všetky 3 diferenciály, zadný, stredný a predný sa uzamknú. To znamená, že všetky 4 kolesa hrabu. No to nás vytiahlo von. Ale musím povedať to, že ak by v tom sedel pravdepodobne 95% ľudí, čo tieto auta majú a sa dostanú do takéto situácie, tak by si mysleli, že sa nevedia dostať von, pretože by nevedeli, ktoré gombíky postláčať, aby sa to auto dalo do režimu, z ktorého vás potom vytiahne von. Teraz v tomto momente toto auto nemá ani stabilizáciu aktívnu, ani ABS,
Musíte týmto dať do low range. Low range znamená redukcia. Tí, čo ste offroadery, viete, čo to je, že sa zmení hlavný prevod a auto ide úplne pomaličky. Ak to dáme do low range, potom tu si vieme zapnúť. Toto sú samozrejme v G-čku klasické tri uzamykateľné diferenciály. Predný, stredný, zadný. Stredný sa vie uzamknúť aj v normálnom režime, ale predný a zadný iba vtedy, keď máte tento low range zapnutý. A keď dáte low range, tak sa vám vypne ABS aj stabilizácia. Vy potrebujete, aby sa kolesa prešmykli, aby vám žiadne elektronické systémy do toho nezasahovali. No a toto sme všetko potláčali. Výfuk si otvoríme, nech nám to zahučí. V tomto režime je to auto v najviac tank režime. Tak sa poďme na to ešte pozrieť. Je to ešte nejaké kolečko. Je to krásne. Najlepšie bude, keď zoberiem tú kameru do ruky a pôjdeme tam za dievčatami. Takto, keď máte zapnuté uzavierko, idete pomaly, tak vám auto ukazuje okolo, čo sa deje. To je úplne super v offroade. Je trošku väčší sneh, skúsime to sem pichnúť. Či sa otočíme. Ale áno, tuto sme v snežiku. Spatečka. Pome babies. Áno, auto sebou škubne. Ale ako je to tam, musím vám povedať, ako je cítiť, jak to tu cez všetko sa tu nesie. Trošku sa to sklzne sem, trošku tam, zabručí si to, ale ide to. Budeme musieť asi trošku nabrať rýchlosť, možno aj uzavrieť tie diferáky. Takže ja to tu uzavriem teraz tejto chvíli. Ty vole, ale akože úplne krásne to prešlo cez všetko, len treba trošku plynu viac dať. Tam sme sa prebrodili. Krása! Krása! Teraz vám idem ukázať, cez jaké sračky sme sa prebrodili. Hovoríte sa, tu je blato, sneh, sériové gečko na letných nízkoprofilových Pirelli gumách. Prebrodili sme sa tu, cez toto. Samozrejme sme museli pozapínať všetky tie režimy, ale pozrite sa, v tomto tu momente tu máte 40 cm snehu, ktorý je veľmi mokrý, ťažký. Proste toto je najhorší sneh. A tvrdý. Tu máme stred, jak diferenciál šúchal sa po zemi. Nebalo stlačiť plyn. Gečko predviedlo to, čo gečko vie predviesť. 585 koní v tejto mašine a ide to cez všetko. Poďme si ukázať motor v tomto momente. 4-liter V8 AMG, takzvané horúce turbo, ako viete. Tuto v strede dve turba. Gumy, ako vidíte, letného typu, 22-ky, nízkoprofilové, ale aj tak s tými uzavierkami sa to prebrojí cez pol metra ťažkého snehu. Pozrite sa, jak to vyzerá krásne. Zavriem teraz kapotu, idem sa pozrieť za našimi kolegyňami a potom sa ideme voziť ďalej. Počúvajte, jak v G-čku znie, keď odomknete dvere. Veľmi príjemné. Teraz zvuk výfuku. Zabručí si to. Krásne si to zabručí. Pome von. Takže kde to dám? Sem? No počkaj, ale čo ideme najprv urobiť? Mladé dámy. Ktorá z vás si prdla? To pravdu. Je jej čipsy. Fuj ty kokot, fakt to smrdí jak prd. No, jasné. Len si daj, klidne si daj. Ináč pozri sa, tam má takú istú farbu, jak jej vlasy. Podľa toho urobili tie čipsy. Daj si tie prdlavé čipsinky. Fuj, ti zuby smrdí. Veď vieš, jak to, čo máš, už nedostaneš. Stará vojenská finta. Tu máme nejaký nafukovací grc, nejaký ostrov, púštna burka. Kto má najväčšie pľúca z nás troch? Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A del, jednoznačne. Takže áno, ide. A vidíte potom, jak toto bude nafuknuté, čo bude vyfuknuté, že? To nič, samozrejme budem fúkať ja, ako gentleman. Aký to má tvar? S tým to tu narábame? To je ako snowmobile, jak sa to volá po naši. Ako jetski, ale na sneh, no. To vážne? Áno. Kriste pane. Však hovorím, že to je riadne veľké. No nič, ideme na to. No a David môže ísť fúkať. Áno. Takže tady máme, tady nám David ukazuje, jak se nainflejduje poštěváček. Stali erekciu ty dva one. Nafúkli sme naše dzigátko, snežné, a ideme ešte, máme lano, ideme sa teraz skúsiť poklzať. To je strašne komplikovaný s ňou, ne? Hrozne, tak vždycky jenom to svoje. Ale pozri, jak ide, so skútrom, čka. No honem, honíme! Poď, no jedem! Na zpátečku. Ne, ja nechci! Řekni něco! Něco! Tak já tam či tam?
Tam hore, jak je kostol. No pome, pome! Za čo vás platím? Havarde, do roboty! Tak ja budem tu chytať. Plán je taký, že som ten skúter teraz nafúkal, pošmíkame sa tu trošku, potom sa pošmíkam aj ja. Ak to ešte stále bude žiť, tak potom tu mám lano a zakvačíme to za gečko a potom sa budeme ešte len skúterovať za gečkom ťahať. Taký je plán. No pome, pome, dievčata! Ešte vyššie! Takže tie dve, ak vidíte túto stopu, sa tu na skútri niekde spustili a potom sa stratili tam za horizontom a potom som iba počul nejaký výkrik. Takže neviem presne, čo sa stalo. Dúfam, že sa nestalo nič, ale ešte ich nevidím a už prešla určitá doba, tak tam idem dole, kráčam. Nechce sa mi, lebo potom budem musieť kráčať späť samozrejme. Povedať ešte niečo o tom gejčku. Po diaľnici to ide úplne jak tank. Človek ani nevie, jak ten čas zbehne. Potom, keď človek príde do takéhoto prostredia, tak pošťuka pár tlačítiek a auto ide ako tank zas ďalej. Nádhera. Nemôžeme povedať nič zlé o tom aute. Len, aby vám bolo jasné, koľko je tu snehu. Minimálne pol metra. Kde sú tie dve? Ako kaj po koleho snehu som! Zúkoli ním. Kúkaj sa tam. Aha, tam tie dve hlavy. Mravce. No rýchlo! Come on! Ináč, aký výhľad, pozrite sa. Tak vysoko v horách sme. Takýto výhľad brutálny. Pane! Mravce. No čo? Eskimáci dvaja. Tak sme sa na... Pitočne úplne, som si robil starosti, nič sa nestalo. Tak ale nič, pokračujeme ďalej! A jedem. Pome! Pome! Okay, točím! Točím! A ide to, naberám rýchlo! To je rýchlo! Ja viem, no. Konečne nadišiel čas, aby sme si povedali niečo o tomto aute. Už sa pomaly stmieva, máme príjemné slnko, krásne, nie priame, aby sme mohli vidieť, čo toto auto vlastne je. Musím povedať, že to auto vyzerá naozaj dobre, vyzerá tak, jak chcete, aby gečko vyzeralo. Vyzerá jak staré gečko, ale nové gečko. Tieto spodné rámy, niektoré autá majú v inej farbe, mne sa na tomto naozaj páči, že to je v tejto čiernej. Auto vyzerá veľmi elegantne a brutálne zároveň. Tieto auta majú ceníkovú cenu 180 tisíc. 2 roky sú už predaj, ale stále na nich treba čakať minimálne rok, keď si objednáte tieto auta a je ich ťažké zohnať po 200 tisíc. Vždycky sa predajú minimálne o 20 tisíc viac. To je to, aké obľúbené sú G-čka. G63 prichádza sériovo s Pirelli pneumatikami a 22 palcovými takýmito AMG kolesami. Ako vidíte, my sme v takomto prostredí, takže to ešte, keď sa tu prebrodíme, si ukážeme, ale už sme sa dostali sem, takže to je v pohode. Dizajnu G-čku nie je veľmi čo dodať, pretože G-čko je G-čko a je G-čko preto, lebo je to G-čko a každý chce, aby G-čko a bolo jak gečko. A preto sa na gečku nič iné nebude meniť. Meno oproti tomu staršiemu je samozrejme interiér, lebo ten, keď otvoríte, tak to je na míle vzdialené tomu hranatému, uzunkému dizajnu predtým. Pre ľudí, ktorí nevedia, tie pôvodné gečka, aj keď zvonku možno vyzerá veľmi gangstersky hranato veľký, tak vnútri to sú naozaj malé auta, najmä úzke. To je tá najväčšia vec, ktorú zmenili v tomto gečku, že ho robili o mnoho širšie a potom ten interiér. No pozrite sa, jak to vyzerá. Dizajn je brutálny. Ako som povedal už predtým v tomto, alebo aj v Maybachu, niektoré plasty, keď chytíte a niektoré veci, čo sa blíštia, nie sú kov, toto sú to plasty a na dotyk nie sú až tak úplne, možno kvalitovo, tak, jak by ste čakali u auta za 200 tisíc dolárov. Tieto veci sú tak, pretože tak môžu byť v tomto období, v týchto rokoch, sa jednoducho auta takto vyrábajú, čiže porovnávať to s tým, jak to bolo kedysi, nemá veľmi význam. V tomto aute Alcantara potiahnutý vrch, má to všetko komplet výbavu, ako si len viete predstaviť, ventilované sedačky, vyhrievané sedačky, kamery všetky tu na tomto displeji, ovládače takéto, týmto sa menia prevody, týmto sa mení podvozok, tu si môžete šteľovať veci milión, toto sú dotykové malé takéto senzory, ktorým vám tam vyskakuje rôzne menu, idete naspäť, proste miliarda vecí, dá sa s tým hrať, vyzerá to naozaj krásne. Karbon v tomto aute mne sa pozdáva veľmi, takéto malinké namodrasté osvietenie, ktoré uvidíme lepšie, keď sa ešte zotmie. Vyzerá to naozaj moderne, sedí sa tu fakt, že dobre, tie sedačky vás obopínajú, keď zatočíte, nerobí to ale tak veľmi
veľmi okato, jak v M5-ke, treba, že sú také veľmi plynulé. Burmeister repráky vyzerajú úplne brutálne v tom, takéto kovové všade. Tu máte vyškače, tu máte v strede reprák, takisto vzadu v kufri je subwoofer nainštalovaný takto do boku. Je to o 100 000 rokov dopredu, pred tým starším G-čkom. My sme sem došli úplne v pohodičke, po diaľnici som šiel maximálkou, raz som šiel 138, čiže maximálka tohto auta v tom momente. Lambo som naháňal jedno a potom 138 mil za hodinu zastavil obmedzovač, čo je nejakých koľko, 230 km možno za hodinu. Tá auto sa tam dostalo úplne v pohode, samozrejme so skoro 600 koňami a nič iné nečakáte od tohto auta. Prirestor vzadu je super, 200 000 dolárov je strašne veľa peňaz. Ale tá škála toho, čo toto auto dokáže a jak vyzerá a aký máte v ňom pocit, je to naozaj príjemné prostredie na trávenie času. Človek sa naozaj cíti dobre, keď sa pozerá na to auto, keď má kľúč od tohto auta v ruke. Denné používanie, keď sa zobudíte ráno a prídete do tohto auta, je to naozaj dobrý a príjemný pocit. 200 000 dolárov je dosť veľa peňazí a za 200 000 dolárov sa už dá kúpiť mnoho iných aut, ale pravda je taká, že nič iné nie je ako G-čko. Žiadny Range Rover, ani Rolls Cullinan, ani žiadne iné auto jednoducho nie je ako G-čko. Ak človek chce G-čko, tak je jediná možnosť mať G-čko a preto môže tá cena byť tých 200 000. My sa tu nebudeme viac srať s tým, ako to má výbavu. My tu sme o tom, aký vám dáva toto auto pocit, lebo Kozabovku je o pocitoch. Poďme ďalej si užívať tento deň a zažiť nejakú srandu s týmto autom a s týmito dvoma okuzľujúcimi mladými dámami. Tak ideme slajdovať, teraz idem to pripevniť za toto auto a skúsime sa tu trošku pošmýkať, tak poďme na to. Adel, ide za volant. Idu za volant, áno. Katka, bude tu v kufri točiť. Áno. A Koza, to som ja, idem na skúter. Ja dúfam, že to Adel zvládne, pretože sú zapnuté redukcia aj u zavierky všetky. Jak vidím, s akým ona entuziasmom cupita za ten volant, mám trošku obavy. Ale treba veriť týmto vznešeným mladým dámam. Ale musíš veriť, ale čo mám dělat, aby si nenarazil do Katky. No ty hlavne nesmieš ísť rýchlo v tom rade. Takže ideme sa voziť na skútri, konečne. Celý deň som na to čakal, tak poďme na to. Môj život, moja budúcnosť je v tvojich rukách, aj v tvojich. Ja vkladám do týchto dievčat dôveru. No poďme! Idem! Tak toto som chcel. Na ženy v kečku ťahajú na skútri. Dobre, poďme! Bočím. Viem aj zatáčať, ide to. No choď. Pomeň, ďalej. Poď. Ide to! No tu už nie je sneh! Ale dobre. Myslím, že sme dobrý tým, všetkým nám to šlo dobre. Ja sa tu teraz takto vygrcnem. Čo povieš, Kati? Výborné. Tu sa potiahneme takto rovno po tomto, lebo tuto je hlboké príliš. Vieš tu dojsť takto, že tu nejak... Tu? Pokaž, ja tam dám to auto, ja viem kam presne. A môže ísť niekto iný na skúter, keď chcete, je to sranda. Seď, Kati! Ja len sa nemám čo odružať. Čak i nepôjdem rýchlo. No, neviem. Ale my tu budeme cúvať, čiže ty budeš vidieť, kam ideme dopredu. Tak, sme ready. Kačka má chill, ťažkej. To je Amerika. Dobrý deň, pani. Adel presedlala. Keď je v kufri, to bude najlepšie videl na planéte Zema, keď bolo. Tieto dve princezny ťahané za G-čkom v horách. Raz, dva, tri. Adel to dala s Katkou jak pani. Katia kamerovala z kufra, potom tu na konci dala Adel Salto Mortale. Ak to chcete vidieť, choďte na ich kanál. Oni to tam budú mať v ich videu, link bude v popise. Tak to choďte skontrolovať, lebo pozrite sa, jak trpia, mrznú obidve, už to nezvládajú. Ja som teraz v noci ožil konečne. No a my musíme sfúčať tento skúter. Už je skoro. Ideme dole do civilizácie. A pozrite, ako toto krásne vyzerá, tento náš setting. Chcete povedať niečo po tom všetkom? My si tu zavrieme, jak sendvič. Tak, zavri ju tam do toho poriadne, potiahni ten špagát. Sendvič! Moskvič! Krása!
Je večer, ako vidíte, už sa stmieva. Krásny západ slnka s týmto nádherným gejčkom. Užite si tieto zábery, proste vyzerá to brutálne. Ja som mal v pláne tu ísť dnes s týmto autom, pretože malo snežiť. Minulý týždeň bola predpoveď taká, že bude snežiť. Nesneží, ako vidíte, ale aj tak bolo to tu skvelé, sranda. Katka a Adel sú úplne super ženské. Choďte určite na ich kanál. No a to gejčko. Pozrite sa tu, jak sa v tom oknách toho gejčka odráža ten západ slnka. To je masaker. Toto je Kalifornia. Jeden deň v Malibu, druhý deň takto v horách, ale každý deň je ako z rozprávky a preto... V tomto momente, na tomto mieste sa lúčime, takže skontrolujte všetky linky v popise, dajte zdieľať, lajkovať toto video ako vždy. No a my sa uvidíme pri ďalšom videu.